dobré ránko v tomto upršanom čase. Pokračuje 19. folklórny festival detských súborov. Teraz by som veľmi rada poprosila pána primátora, aby nám povedal pár slov. Kellemes napot kívánunk! A Cidlaur időjárás kicsit közzétett a szüreti ünnepségen, azonban itt a Főtéri Kultúrházban folytatódik tovább a 19. Érsekújvári Folklórfesztivál. Most pedig felkérem városunk polgármesterét, Pisinger Géza urat, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Dobrý deň prajem, ctené dámy a páni, milí priatelia, milí malí umelci. Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil a privítal v Nových Zámkoch v rámci overáčkových slávností. Hölgyek és urak, kedves fiatal művészek, kérem engedjék meg, hogy nagy szeretettel és tisztelettel köszöntsem Önöket Érsekújvárban a születi ünnepségek keretén belül. Folklór má veľkú moc, aj volakedy, aj v týchto časoch ľudia cez folklór si vyjadrovali svoje radosti, starosti a ako je zrejmé aj z tohtoročných slávností, že nás nič nemôže prekvapiť. Počasie môže byť upršané, ale my sme pripravení, aby sme odprezentovali to najkrajšie a najlepšie, čo v našom regióne, ale aj v zahraničí v rámci folklóru máme. Chcem vyjadriť len jednou vetou poďakovanie pánovi Dráfimu, lebo on je otcom, zaslúži si veľký potest. On je otcom detského folklórneho festiválu a dovolte mi teda záverom, aby som vám poprial veľmi príjemné prežitie dnešného dňa a veľmi veľa a hodnotných umeleckých zážitkov vám prajem. Pekný deň vám prajem. A je mi veľkým potešením povedať vám, že občiansky parlament udeľuje cenu Národný poklad Slovenska mestu Nové Zámky, ako aj novozámockému Zlatému levíkovi za udržiavanie Novozámeckého festivalu detských folklórnych súborov a za pestovanie ľudových tradícií a zvykov našich predkov. Cenu odovzdá magister Jozef Behil, predseda dozornej rady občianskeho združenia Občiansky parlament a zároveň predseda stálej konferencie organizácií tretieho sektora a zástupca mimovládnych neziskových organizácií v Rade vlády Slovenskej republiky a odovzdajú umeleckému vedúcemu Novozámockého Zlatého levíka pánovi doktorovi Lejslovovi Dráfimu. Vážené dámy, vážení páni, milí mladí priatelia, milé zlaté deťurence. Keď Zlatý levík, tak zlaté deťurence. Ale, vážený pán primátor, dovolte mi, aby som naozaj v mene všetkých tých organizácií, lebo som sám nevedel, že toľko všelijakých organizácií zastupujem a toľko titulov mám. Ja sa snažím to, čo robím, tak robiť predovšetkým pre ľudí a samozrejme aj všetci moji kolegovia, tí, ktorí sú v týchto organizáciách vo vedení. Takže vážený pán primátor, dovolte mi, aby som v mene všetkých tých organizácií, ale hlavne občianskeho parlamentu, poďakoval mestu Nové Zámky za podporu a za starostlivosť a je to, myslím si, veľmi podstatné a veľmi vážne, že mesto ako také sa stará o mládež. A chcel by som len v krátkosti predstaviť, o akú cenu ide. Občiansky parlament udeľuje cenu Národný poklad Slovenska. Tá cena vyzerá asi takto. A je to predovšetkým za udržiavanie národných kultúrnych tradícií a za udržiavanie ľudových tradícií a národného kultúrneho dedičstva. Takže dámy a páni, dovolte mi, aby som v mene občianskeho parlamentu odovzdal pánovi primátorovi ocenenie mesta Nové Zámky. Ďakujem. Ďakujem pekne. Je to veľmi vzácne a veľmi si to vážim a je to ocenenie pre celé mesto a hlavne pre organizátorov, ktorí
neúnavne rok čo rok sa starajú o naše kultúrne dedičstvo. Dúfam, že i naďalej budeme v týchto intenciách pokračovať. Ešte raz ďakujem pekne. Dámy a páni, a podobne s veľkým potešením a s radosťou by som rád odozdal takéto isté ocenenie aj vášmu, určite známemu a drahému pánovi doktorovi Drafimu, ktorý sa skutočne stará, ktorého poznáme jeho prácu a stará sa o to, čo už som spomínal. Nechcem nejakým spôsobom dlhorečniť, pretože to, čo tu dnes uvidíme, sa určite bude chváliť samo a držím palce, aby ten 20. ročník bol vynikajúci, bez zlého počasia, aby tu bolo strašne veľa ľudí a aby deti mali stále taký dobrý príklad, ako vidíme dnes a uvidíme tu na javisku. Pán doktor, ďakujem pekne. Ja som veľmi rád, že v Nových Zámkoch mesto dostalo národné poklad Slovenska. Čo je vlastne poklad pre mňa? Veškerá kultúra, ktorá je na Slovensku. Slovenská a všetci naši Slováci, menšiny a všetci priatelia aj zo zahraničia, ktorí k nám prichádzajú stále už 19 rokov. Veľmi si vážim tento poklad a dúfam, že všetci, ktorí robíte so mnou z 19 rokov, ten poklad si uchováte navždy. Lebo tam, kde je dedičstvo, to sú najväčšie poklady, čo môžeme mať. No a tomu, keď budeme mať aj zlato, aspoň 2-3 vrecia, bude veľmi rád, lebo to bude všetko vždy pochádzať. Krásne otvárame festival, lebo k múdrosti patrí aj dedičstvo a k dedičstvu patrí aj financie. Ďakujem Pán Boh za všetko, za ocenenie a dúfam, že nesklameme 19. ročný festival, že potiahneme to aspoň do 100 a dedičstvo odovzdáme potom ďalším a ďalším generáciám. Ďakujem.